Zažite radosť z pohybu s topánkami s patentovanou technológiou Air and Fresh. Vďaka vetraciemu otvoru sú priedušné, no zároveň odolávajú vode a nečistotám. Už od piatka v Lidli, dámske a pánske tenisky alebo obuv už od 16,99, chlapčenská obuv iba za 14,99 a detská obuv pre najmenších len za 13,99. Vy ste rozhodli v pomere ceny a kvality sme najlepší. Lidl, správna voľba.